Chcel by som sa poďakovať všetkým obyvateľom, ktorí sa zúčastnili týchto komunálnych volieb. Zvlášť by som sa však chcel poďakovať tým, ktorí odovzdali práve mne hlas na primátora nášho mesta. 82%, ktoré som získal, je veľmi silný mandát, ktorý ma zaväzuje do budúcna vykonávať skutočne prácu tak, aby bola v prospech obyvateľov nášho mesta. A myslím si, že taká aj doteraz bola. Rovnako sa chcem poďakovať všetkým obyvateľom okresu, ktorí odovzdali mne hlas vo voľbách do Banskobystrického samosprávneho kraja, kde som získal skutočne silný mandát, keďže zo všetkých 120 kandidátov v rámci kraja som skončil na 5. mieste, pričom náš okres je malý. A chcem povedať, že skutočne budem pre náš okres robiť maximum, aby bolo cítiť Banskobystrický samosprávny kraj v Úcku vlastne v našom okrese. Chcem zároveň pogratulovať novozvoleným poslancom mestského zastupiteľstva. Teším sa na spoluprácu s nimi a verím, že bude konštruktívna tak, ako bolo tomu aj doteraz.